Bývalá pornoherečka Elisa Sanchez, ktorá patrila medzi najsledovanejšie umelkyne v tomto segmente, sa mi páči, ako to hladia tými výrazmi, sa aktuálne pripravuje na prácu futbalovej rozhodkyne. Hoci sa obáva, ako budú fanúšikovia reagovať na jej minulosť, už teraz sa nemôže dočkať toho, ako prvýkrát vybehne na futbalovú plochu. Elisa sa totiž cíti v dobrej kondícii a v harmonii so svojím telom aj dušou. Verí, že ju hráči budú rešpektovať a ako rozhodkyňa to chce dotiahnuť ďaleko. Ty ju poznáš, Milan? Samozrejme. Samozrejme, no. Som s ňou aj debatoval. Som jej aj poradil, aby vzhľadom teda k svojej profesii si dala pozor na to, že keď bude napríklad rozdávať žlté karty, aby nedala všetkým. Na druhej strane má zase výhodu v tom, že tí ultras, takí tí holigáni, tí neslušní, prepáčte za výraz, no ale nikdy nebudú môcť na ňu kričať, že sudca je k***t. Prepáčte. No. Ja by som nemohla byť rozhodkyňa, lebo žiaľ Bohu som nebola ani pornoherečka. Nerozumiem futbalu. A na futbal sa dívam so svojím mužom len kvôli tomu, že ho milujem a chcem, aby niekoho pri sebe mal, keď sa hrá. A keď padne gól, tak kričím, hurá, dali sme gól. A on mi povedal, ale to sme nedali, my sme dostali. A ešte to bol aj gól vlastný. Však gól ako gól. Ja nadviažem na Milana, teda nie, tými vulgaritami samozrejme, ale tiež ja ako, vidím, že však ona zostala v biznise v podstate, ktorý baví davy a nakoniec objavila ale miesto, kde muži budú kričať, jasať a plakať od šťastia a čuduj sa svete, nebude, to je postel. Ale napriek tomu som presvedčený, že vo fúkaní do píšťalky ju nikto neprekoná. A ešte jedna vec, že ona keď udelí červenú kartu a príde sa ten hráč opýtať, lebo však, že čo sa stalo, prečo som ju dostal, tak ona mu povie, to by si mal ty vedieť, hej? A za čo si dostal tú červenú kartu a porozmýšľaj nad sebou a keď na to prídeš, tak čakám na ospravedlenie za faul, ktorý si urobil pred 5 rokmi. Hej? Myslím, že ona urobila veľmi dobre, že vlastne to sú tak v niečom podobné, jak Miško vraví, biznisy obidve, že aj to vysvetľovanie pravidiel, že veľmi ľahko by pochopila, že neviem, že čo je offside, tak je povedia, no nesmieš byť skôr ako lopta. Hej, akože... To už bolo za čiarou. Ale ja napríklad si myslím, že je škoda, lebo chodiť robiť rozhodkyne do futbalu, ale pornoherečky by mali ísť za učiteľky. Že normálne, podľa mňa si to predstavte, tú radosť chodiť do školy u tých detí, že teraz tam príde tá učiteľka a hovorí, dobrý deň, deti, ja som vaša nová učiteľka geografie. Určite sa nemusím obzvlášť predstavovať. Všetci ma poznáte viac než dobre, že? A teda začal, tak dnes... Milan, určite. Dnes sa pozrieme na pár zaujímavých miest na južnej pologuli. A deti hneď, že áno. Hneď by mala takto celú tredu. By zazvonilo ona, deti, môžete ísť na prestávku. A chlani, nemôžeme. Viete, to by bolo normálne, že to by ma radosť chodiť do školy. Že? Je to presne tak. Aj moja mama bola učiteľka. No. Sa ti tam hore poďakuje. No, ale fajn, prečo by nemohla, hej, byť aj ako futbalovou rozhodkyňou? Mne to nepripadá nič také výnimočné, ale treba, aby si dávala pozor, aby sa občas nepozabudla, hej, že keď napríklad pri góle niektorý z hráčov, hej, ako to býva zvykom, vyzlečie to tričko, aby sa za ním nerozbehla a nedala mu dolu aj trenky. To sa volá Pavlov reflex.